No, takže máme zase, máme Oregon. To chcel povedať zase, lebo som sa pred chvíľkou rozohral a mal som taký Oregon. Sme útočníci tentokrát. No a aby som dodržal jedno slovo, by som išiel na Deimosa. Som pri dávnejšom videu hovoril, že zopakujeme si Deimosa. Mám tu, som konečne aj rank, Gold 3 som bol minulú sezónu. Tak si dáme Deimosa. Naše, prečo sa volám Teligans. Za tým je dlhá príhoda, čo sa mi stalo. Aby sa ju chcel dozvedieť, môže sa pripojiť na môj Discord server, ktorý je v popise videa. No. Pridajú tu dáky nitro, alebo čo to je na drone. No. Taký si to iba zrýchli drona. Neviem, čo tak mám nízke FPS robil. Drone has located a bomb. Môžu. To si ani nevšimol. Okej, neviem, ako byť. Tam sú všetko. No. Tekánko. Insertion in 10 seconds. 5 seconds before insertion. No. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it. No, takže máme tu troch. Spam píku. Nebude. Tak väčšinou stávalo, že mám väčšinou takto zabil. Spam píku. Ja si privolám drona. Ja som efektívne skrytý síce, ale to nevadí. Ako tak. Neviem, Nice. Double kill dokonca. Granátom. Double kill. Tam sa mi to zadu nepáči. Bol mi dostrelený. A Libby, ty vole. Uj, to je zvíľa. Takže 3 na 4. Ďalšia Libby. Teda patina. Ona už na mňa číhala. Prečo nepinkuje? Pinkuje. Kde je double? Nie, môžu. Ja sa kúpim, ako sa darí našim. Veľmi dobre. 2 na 3. Tak účka bola trávna. Čo tam jak skočí je po ňom. Ako nie je úplne, ale... Flashbang out. 50. Škoda. One friendly operator remaining. Mohli sme vyhrať toto. The time limit has been Škoda. reached. Bola to pekná hra. Dal som dokonca double kill granátom, čo som aj nechcel. Bola to ako náhoda, že tam stali. A neviem, že kto to bol. Takže zase Deimos. Na Tumeho revolvery mám ten skin, čo sa dalo získať z začiatku 9. roku prvej sezóny.
No a vtedy bol event na Deimosa. No tak chcel automaticky získať, no tam mám na revolveri. Vyzerá to dobre. No, takže tentokrát nemôže byť už hore, takže buď pivnica, alebo na tomto poschodí buď kde. Takže skúpim pivnicu. No sú pivnici. Drone has located a bomb. Takže sem, no tak. Trefte 10 seconds barda. before insertion. Taký špatný. 5 seconds before insertion. Líčim s bučkami. Proceed to bomb's location and defuse. No, veľmi. Môžete práve vidieť môj výborný aim. Môj pravýborný aim. No, takže... Kamera, alebo... Tu je kamera. Som myslel, že tam je. Som tam pekne, keď nahrávam. Neviem prečo. Kamera je zničená. Loading new mag. Reportnuté, chyba. Druhé už si berem. Tak to tu je. A môj poschodí je takto. Takto. Na schodoch. Na schodoch sú. To je menší problém. Na schodoch. No, to bude ťažké. Bo ich počujem dúpať aspoň. Minimálne to. Skúsim. Frag grenade out. Ja, že budem mať ďalší omylky. Tako, čakajú vyráť. You must recover the diffuser. Skúsim, po dlhej dobe. Let's have a look. Op 4 last operator standing. Môj cieľ je tam. Tak teším tomu. Op 4 neutralized. Mission successful. No chodia nožikom. Najlepšia stratégia na nich. Keď majú ruke. Ale no, je to také. Je dobré. Takže tretíce. Úplne podľa mňa mi to ide oveľa lepšie než na začiatku, keď som točil Deimosa. Že je to iný kaliber už, alebo sa to tak nazvať. Ja si myslím, že zase budú vo pivnici. Ja si to pridám do pivnice. Je to dobrý efekt. No ani nevidel, že je tak. Si zase v pivnici. Rúk je tu. Drone has located a bomb. 10 seconds before insertion. Neusí. Ešte jeden. 5 seconds to go. Sa mi nepáči. Neusí. Proceed to bomb's location and defuse it. Takže druhá kamera víta, skoro týmtiu, ale je to nič. Takže idem to skúsiť zase. Stačí dron. Idem sa skúsiť na drona rýchlo. Tak je tu. Tam si krátko a nič nebudem vidieť cez to.
Vyzničil výhľad, to je teraz. Ešte sa púčil a reinforcuj to. Skúsim. Šup, jeden tam granát. Takže cez mrazák si dostanem hlubšie. Už len tak potišie. Tu majú otvorené, to sa mi páči. Tu je kamera, rýchlosť kamery. Majú to zatvorené. Stiavam sa. Muzíčik, toto. Toto som šťastný, že som nedostal hlavu. Poprvé som veľmi šťastný, som nachytil hlavu. Sa vyplašili vonku. Tak na to zomrel. 15 seconds remaining. 15 sekúnd. Tlačí nás čas. 10 seconds. 5 seconds. Last operator standing. Run out of time. To boli prakticky 2 dvojky. Hej. 4 kg. 3 kola. Celkom dobre. 200 na granát. No. A tu si ideme ukázať operátora, ktorého som ešte neukazoval ako zhraním. Je to Caveira. Caveira má špeciálnu schopnosť, že chodí potichu a má tú myš na zbraní. Čo na svojej sekundárnej zbraní, ale môže mať aj na primárnej. Takže s primárnou nemôže chodiť potichu. Keep the bombs protected. Tu robím rotáciu. Idem reinforcnúť. A zatiaľ čo budem reinforcovať, dám open. Takže no, ešte taká súka medzi týmto videom. Dáme si otváranie balíčkov. To som ja z budúcnosti prakticky, lebo to otváram skôr, než som natočil toto video. Ako natočil. Podľa úrovni, kde som Copper 5 a tam som mal zlato 3, lebo je nová sezóna, z ktorej si to dalo, ako som rankedy veľmi nehral, to tak. Ale dáme si otváračku. Tu vo hre nové balíky, vyzerajú potom ako výborne vyzerajú, mne sa páčia. Ako cvička, neviem, že či, alebo ako to funguje. No, takže si dáme otváračku prvých 11 bežných. Začo zase. Ako. Pekné je to. Ďalší rovno. Máme tu zase na glasa prilbu. No, skvělá. Bude ísť dokonca na videu, no toto sa hodí. To rovno vybrať vše. Pardon za trochu čechizmu.
ďalšia čiapka. Duplika dokonca. To som zarobil. No. Dúfam, že teda už duplikát nebude. Pekne. Som mám trošku krajšie, ale to nevadí. Všetky skiny sa hodia, čo mi práve spadne. No, na míru. Pekne vyzerá. No. Čiže som dal ešte jeden bullcase. By mohol padnúť. No, že by. Si, ako pekne. Si. Ako pekný skin. Páči sa mi. Na Techanka, nová krv. To bol minulý update, minulá sezóna. New Blood. A teraz neviem aké. Na Hibanu. Celkom pekná. No a posledný z týchto. Na Ing. Ako pekné. No, teraz si dáme bravú balíček. Vzácne. Pekné. Vyberiem si. Ako sa mi páči. Plan Dúfam, že sa vám accordingly. páčil. No. Preto si otvorím toto. 10 seconds to insertion. Tu si otvorím spam. 5 seconds. Stačí od toho tu seknúť. Sa pozlomí a mať spampy. Nemusíte takto udierať. Je to lepšie za mňa. Tu je viacej prehľadnejšie. A môžu sa menej ľudia všimať. Ako je to. Menej krásne si ľudia všimnú, než by ste mali mať tam väčšiu dieru. Je to ono, je to lepšie. Zakúknúť tu, jak to. Ešte tak vyzerá tá pištoľka. To je vzor. Čikerí to. Čistujeme? Možno som skenutý, ale nevšimol som si, že by mi vyletela sponka. Tak vyzerá taká sponka. Škoda, že sú všetci na Ačku, no na Bčku. Alebo čo tam je? Takže viacej sa petne tam vzadu. Vpredu vyzerá, že je čisto zatiaľ. Takže tak vyzerá tá pôdza. Je to rýchle, tiché. Keď ste si predstavili pod tichou, rýchlou pôdzou. Toto ona. Nie. To je vybehla. A tých bitých. Friendly is victorious. Hostiles eliminated. Ja som si myslel, že tam bude také väčšie prekvapstvo ako. Funguje to výborne. Keď som v utajenom režime, keď snikujem, no tá Jackal, to je ďalší operátor, ktorý vidí
proste stopy agentov a podľa nich vie vypatrať. No tak keď mám zapnutý to ten stealth mode, tak ich nevidno na zemi. Takže sme dali na čas. Pohoda. Škoda je to pointlo. Musím mi oznámiť, že je to na Ačku. Ako je to na Ačku. Ideme pivnicu a taktiež skúsim kaveru. Ináč na Frostku mi taký legendárny skin padol. Takže na budúcom videu si dáme aj na tú Frostku. Frost aj takého ďalšieho agenta. Do vtedy môžem porozmýšľať. Takže jedna rotácia. No je zase som vybuch voltúru. Tak. To je profeta pre míru, ale rádi. Robím takto. No, to je. 5 seconds and counting. You must protect your bombs from being defused by Op 4. Pekne, spodu robím na schody. Door pacified! Barikadovanie ako väčšina chodieb sa vyplatí, môže to na chvíľku zdržať od priateľa. Smog je zranený. Setting barricade! Som na to. Schody kryjem. Dúfam, že sa nikto neobjaví za mnou. Vidím, unik, vidím. To čo robil? Čo robil? Prečo po mňa strieľal? V správnej okolnosti by som mal byť dávno. Čo bolo? Z druhej strany. Prakticky týmto učím sa. Op 4 has located a bomb. Friendly, last operator standing. To je dobré. Som kavera, nemusím načekať dozadu, takže to idem využiť. Presne toho. Op 4, last operator. Ty vole. You're out A of dal time. som. Reálne som dal hodky. Ja som naraz zabil dáko. To sa mi raz stalo pri edite. No viackrát teda sa mi to stalo pri edite, keď som robil. Som sa dvakrát ako navzájom zabili dva. Myslím sa, že je teraz predĺženie o posledný bod, skoro každý jeden. A toto je červené sarapatíky, znamenajú proste poškodzovanie týmu ako zranenia a tak ďalej. Je to zapnutý friendly fire, keď som ako vystrelnul, no tam to berie normálne HPčka. Takže... No, okienko... To zvedám. Väža. Zadu za týmto je väža. Väža si tak. Vojn. Ešte teraz nie je taký friendly fire, môžeme reálne strieľať. Môžeme tu dá upozornenie. Ale až po odbytí... Op 4 has located a bomb. Zapnutý, friendly fire teraz. Keď som tak tomu prišiel, dal by som policiu na PS. Možno nehrajú takú ľudskú dôležku, mám aj nespravodlivú.
že to pochopili. Sa nezabijú. Vyzerá to, že zadu. Bandita je no. Deploying nitro cell. To je na druhej strane, to je niečo problém. To čo bolo? All friendlies were eliminated. Takže no. Úplne dobre sme prehrali, ale to nič. Dáva sa. Dajú sa aj horšie veci. Takže to nám nevadí, že sme prehrali. Ja som bol najlepší zo Steamu, teraz tak. No.